Pred voľbami do Európskeho parlamentu sa na nás kandidáti politických strán usmievali nielen v televízii alebo na internete, ale aj s plagátov umiestnených po celom meste. Senicie je 6 infoboxov, ktoré v roku 2018 nahradili nevzľadné betónové skrúže. Na rozdiel od voľne prístupných betónových valcov, kde mohol plagát ktokoľvek kdekoľvek prelepiť, majú infoboxy svoje pravidlá. Plagáci treba zaregistrovať v informačnej kancelárii Infosen a oni ho s malou nálepkou s logom a dátumom umiestnia do sklenených vitrín. Kľúče od nich majú len pracovničky Infosenu a Mestského kultúrneho strediska, ktoré si tam propaguje svoje podujatia. Záhadou potom je, ako sa do infoboxov na Malom námestí a pri Záhorskej knižnici dostali plagáty dvoch kandidátov politickej strany Sloboda a Solidarita bez registračnej nálepky a fixov upravené handlivým nápisom. Bez toho, aby mali vitriny rozbité sklo alebo poškodené zámky. Ak je také jednoduché vložiť plagát do infoboxu bez kľúča, mesto by sa malo zamyslieť nad ich lepším zabezpečením.